Jo, Katka. Nie. Prečo? Nie rob. Prosím. Ja som v snehu. Áno. Prečo? Prečo? Tak, nie rob. To. Toto nie jest to moja. Čo? Že si vytváraš zažitky. Ahoj. Je rok 2008. Dobrý večer, priatelia. Padla vočka. Snehová. Kedy ti ho predstav? A majú si rovičky, takisti. Rukavice. Aha, to je vojna svetov. Hej, poďme, ale... To je trojská vojna. To je trojská vojna. Máte nereťal? Ja nie, ja mám dovolenku teraz. Nemáš. Nie, všetci nie, choďte. Ja by som povedal, že poďme na tie. To som si povedal, tak to sekúť. No hej, no väčšinou si dáte, ne? Choď do takých menších, jak nejak si ty. Mateja, priviažme za sanky. A za sanky ďalšieho psa. Máš ti povedať, čo ti ukážem? Tak nie je to značka. Taká táska. Môže? To ja tam ani nedovidím. Á, ty kokot! Ale nie, budeme s bebami foťať. Aha. Vlado. Pamätáš, Vlado, včera? Jaj. Vypadni. On je taký do nohy. Čakaj, poďme na pretek. Choďte si, kto bude prvý hore? Hej, urobte, kto bude prvý hore. Hore. Áno? Čo? To je čo? Čo si hovoril? Čo, Luky? Sanky mu ušli. Sanky sú 100 ťažšie ako Matej.